Čaute ľudia pri novom videu a toto video bude Akinator. Problémy s prihlásením, ale ideme na to. Koho by sme si dali? Dáme si teraz ľahká napríklad Ronalda. Je dievča? Není. Existuje naozaj? Áno, existuje. Je Američan? Nie. Je starší ako 35? Bohužiaľ, hej. Je football player? Je. No. Ne. No. Hej. Dobre. Áno. Dobre, toto si dal, hej. Dobre. Teraz si môžeme dať Muna. OK. Môžeme si dať Muna. Dajme si Muna. Nehral. Hej. Ne. Hrá Minecraft. Je z Balkánu. Není zo Srbska. Není z Románia. Není z Grík. Není z Chorvátska. Má 5. Pravdepodobne. Není Bulgárian. Má viac ako milión. Není. Neviem, čo je Trovo, ale nie asi. Žije v Európe. Nemá čokoládu. Je Chorvát, není Chorvát. Je zo Slovenska. Nehrá GTA 5. Není z EA Sports. Je Type Moon. Yes. Je to. Dobre. Teraz si dáme, aby sme to tak spravili, tak si dáme proste Akinatora. Není nič spoločné s futbalom, není youtuber. Neviem, či je. Don't know. Není naozajstný. Ne. No. Či je spojený s Akinatorom, no hej. Není female. Neviem, čo je piano stage, ale asi nie. Hej, je. Jej. Teraz si dáme Mbappého. Nemá viac ako 35. Není youtuber. Je spojený s futbalom. Je spojený s Real Madrid. Jak to vie? Môžeš mi takto povedať, jak to vie? Je Francúz. Hral za Paris Saint-Germain. Teraz či nájde mňa nie ako, že mňa moje meno, ale proste či nájde mňa, že tam bude písať, že you. Hej. Nesom známy, že robím YouTube videá. Hrám šport, ale nie som sportsman. Som naozajstný. Sám seba poznám. Áno. Či hrá Akinatora. Hej. Tá pani neviem. Ne. Áno, hej. No. Probably yes. Není tu probably yes. Dáme, že yes. Nie som spojený so súkrikmi. Neviem, ale nie. Nepečiem brownies. Je visible, vidím ho. Nemá viac ako 30,000 followerov. Nie som alergický na mačky. Nie som born in 2004. Rick. OK, teraz si dáme
Dáme si Akinatorovú mamu. Pravdepodobne je staršia ako 35, není futbalista, není na dvoch nohách, je spojený s Akinatorom, je female. Má rada Akinatora, jeho ego je... Nevidím ho ani. Áno, má rada. Je žena. Neviem. Som mal dať, že neviem. Má známeho syna. Pravdepodobne. Není spojená s Nintendom. Nie je to wife. Yes? Pokračuje. Neviem. Asi... Probably. Neviem. Má syna? Áno, má syna. Neviem, či má alergiu na peanuts. Není z Cartoon Network. Je spisovateľka, ne. Není z Game of Thrones proskyňam. Není z Five Nights at Freddy's. Není z mojej rodiny. Neviem, či je uncle alebo aunt. Don't know. Neviem, či. Asi nie. Magic Brain Bros. Je Jenny. Neviem, či je Bengal. Neviem, či. Black Suit. Není to Grandmother. Nebudem už pokračovať. Mother. Confirm. Je to Mother. Dáme, aby ma typek nepočul. Neviem, či to ako Židiak to robí. Ale dáme si, že... Valverde. To je proste, je to Valverde. Dáme si Valverdeho. Je naozaj sný. Není dievča. Nebol vo filme. Není z Českej republiky. Nemá deti. Nemá tých istých rodičov. Nežije v Amerike. Není gamer. Je spojený s futbalom. Není čierny. Není English Premier League. Fúha, podľa mňa asi... Ne. To neviem. Je spoločný z Real Madrid. Není z Turecka. Není z Anglicka. Nemá viac ako 30. Yes. Dobre, hej. Valverde, Federico Valverde. Je to Valverde, no. Dáme si Johna Mariánka. Dáme si ho. Potom si dáme Mr. Beast. No. Má viac ako 30. Nepozná moje meno. Je chlapec. Není spojený s futbalom. Je youtuber. Ne, v angličtine ne. Žije v Európe. Počkaj. Už nežije v Európe. Takže ne. Ale vie v Česku. Není Indianko. Není muslim. No, nenatáča videa about gaming. Už nie. Čo tu nie sú iné? Už nie. Alebo už hej. Tam je probably. Není Aziat. Žije v Amerike. Není dark skinned. Nelastní čokoládu. Nehovorí španielsky. Probably není game. Nežije. No hej. Není black. Má tatu.
Neviem, či má tatu. Není fat. Nezakrýva. Niekedy probably není z Face Clanu. Nenatáča hororové videá. Premýšľa chlapec. Už mu není dobrý. No čo je? John Marianek. John je z Česka. More, jak sa ma opýtali, či je z Česka, tak. A ja som ešte povedal, že to je John Marianek, on to hneď vedel už. No, tak to je divné. No, dáme si posledného typka. A bude to Mr. Beast. Dáme si Mr. Beasta. Hej, takže ideme na to. Je youtuber. Není dievča. Je Amerikán. Není dark skinned. Áno. Je member of the Beast. Kamo, on úplne na to ide dobre a potom sa opýta takú sprostosť. No, super, wow. No, takže ja si myslím, že toto môže byť koniec videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, odber a dajte taký koment, keď sú zapnuté komentáre, keď ich zapnem. A vidíme sa u ďalšieho videa, ktoré by malo ísť zajtra. A tak, dobre, čaute.